Doteraz neviete, či ste vhodná na procedúru Full Face? Po 30 sekundách to zistíme spolu. Ak narátate 4 body z 5, vrelo odporúčam sa objednať na tento zákrok. Prvý bod. Ak váš odraz v zrkadle vám hovorí, že črty tváre už nie sú také ostré, máte ochabnuté líčka, trápi vás to, že už uhol mladosti nie je taký ostrý, tak odporúčame vám si dať aplikovať fillery na bázi kyselinky hyaluronovej. Bod 2. Ak vidíte, že vaša pokožka ovisnutá, trápia vás sisliky, trápi vás spadnuté očné okolie, tak tu vám dopomôžeme niťovým liftingom. Bod 3. Ak ste si všimli mimické vrásky, najmä v oblasti glabely, čela a očného okolia, tak tu nám dopomôže botulotoxín. Bod 4. Ak vaše kutiky sú smutné a vlastne chýba objem vašim perám alebo vidíte vrásočky na nich, tak tu nám pomôže zákrok augmentácie pier. Bod 5. Ak vaša pokožka strátila elasticitu, vyzerá byť dehydrovaná a suchá, tak odporúčame biorevitalizáciu. V každom balíku Full Face nájdete všetky zakomponované tieto procedúry, ktoré som pomenovala. Čiže keď ste narátali aspoň 4 body z 5, vrelo vám odporúčam sa objednať na zákrok Full Face.